Priatelia, jeden z našich takých prvých projektov a dobrých skutkov pre rok 2025 je toto hasičské auto, ktoré sme robili pre dobrovoľný hasičský zbor vo Veľkých Levároch. Dali sme ho kompletne dokopy, dali sme do tejto farby, do týchto prvkov, nechali sme nastrikať kolesa, dali sme dokopy celý interiér v rámci všetkých našich možností, čo sa na tom dalo vymyslieť za nejakú symbolickú cenu. Fakt sme to chceli urobiť tak, že aby dobre bolo. No a teraz si pozri videjko, ktoré sme popri tom natočili. Dnes je deň D. Odovzdávame naše polepené hasičské auto, ktoré sme pripravovali u nás v Vertém garáži. Nachádzam sa v obci Veľké Leváre. No a tu bude slúžiť dobrovoľnému hasičskému zboru, z čoho mám nesmiernu radosť. No a toto je naša prvá oficiálna odovzdávačka. Toto bolo absolútne vynikajúce, bolo mi radosťou takéto niečo urobiť, verím, že autíčko bude veľmi slúžiť. Dali sme dokopy vlastne celý exteriér, tie biele disky, nalepili to, dostali interiér do top stavu a aspoň nejakou malou pomohli k tomu, aby sa proste dobrovoľným hasičom lepšie robilo.